Toto je on, ochranár Yorky. Najagresívnejšia čivava v okrese Žilina. Aj keď na prvý pohľad vyzerá mierumilovne. Tak v prípade, že niekto napadne jeho majiteľa, v Yorkym sa vzbudí taká agresia ako málo ktorom psovi. Že Yorky? Práve teraz idem udrieť Mateja do ramena. Sledujte reakciu Yorkyho. Au! Nevidím ešte. Au! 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 Po hlave. Asi musíš prudko. Au! Au! Iďo! Iďo! Dobre. Bojím sa tej Yorky. Všetko je v poriadku. Sadni. Yorky, fakt som sa Videl si to? Videl som to, no. Daj. Dostane piškot za to, nie? Hej. Ako fakt, Yorky, ten strach, ktorý si mi teraz nahnal, ten sa nedá vyjadriť ani slovami, Yorky. Naozaj. Je to jedna z najinteligentnejších Si čívav. robil srandu, ale ti zabelo, keď začal štekať do piče, že? Počuť, mi vyrazil dých, nielen mi zabelo. Ja normálne ešte teraz nedýcham. Pozri, až mi kľúč od auta Si vypadol. ostrasený. Ty kokos, ty kokos, pochopiteľné. kľúč od auta mi vypadol a to všetko vďaka Yorky. Yorky, máš môj doživotný rešpekt za to, naozaj.